Dobrý deň, moje meno je Ľudovít, pochádzame zo Slovenska, zo spoločnosti Ecoservice Slovensko. Prišli sme tu do Číny, nedaleko Pekingu, do firmy Blue Elephant, ktorá sa špecializuje na výrobu CNC strojov, CNC routerov. Je to veľmi veľká firma, kde majú dve velikánske haly. Priamo sme teraz sa presvedčili o ich funkčnosti CNC routeru. Z okolností chceme kúpiť jeden CNC router na rezanie plastov, na naše čistiarne odpadových vôd na Slovensku aj v celej Európe, kde vlastne dodávame čistiarne. Práve sme si špecializovali a špecifikovali tú ponuku na CNC router, s ktorým nám pomohli vlastne dievčatá, ich obchodničky, ktoré boli na vysokej úrovni a budeme podpísať kontrakt za veľmi výhodnú cenu, za dobrých podmienok, kde nám to vlastne dodajú v kontajneri a máme tam ročnú záruku. Myslím si, že to bude fungovať, pretože sme sa presvedčili priamo a videli u nich vo výrobe, ako ten stroj funguje priamo na náš ten plast, ktorý potrebujeme. Čiže sme maximálne spokojní s touto návštevou a aj s ich pomocou. Vedia po anglicky, takže veľmi odporúčam, keď budete potrebovať CNC stroj, respektíve router na rezanie plastov alebo čoho iného, aby ste tu prišli. Ďakujem.